V rokoch 2012 a 2013 nadácia Kryštálové krídlo prispela sumou 67 000 eur občianskym združeniam, ktoré sa starajú o ľudí postihnutých Downovým syndromom alebo autizmom. Tento rok výťažok zo zbierky poputuje aj na kúpu nového bývania pre mladú mamičku Timeu, ktorá sa stará o dcérku, ktorá trpí autizmom, rýchlymi zmenami nálad a návalmi zlosti. Bývajú v malej garzonke a dcérka Regina potrebuje počas záchvatu úplný pokoj. Matka musí vyjsť z garzonky a počkať na schodisku na koniec záchvatu svojej céry. Inak by jej mohla ťažko ublížiť. Príbeh Timei a Reginy nemôžeme vysielať, avšak chceme vám ponúknuť pohľad na to, aké je to žiť s dieťaťom, ktoré trpí autizmom. Ľudia často totiž nevedia o tejto chorobe a neprijavia záujem, až kým sa ich to priamo netýka. Keď sme sa rozhodli pre dieťa, že sa otvoríme ako rodina pre cudzie dieťa, tak my sme už mali 3 deti. Cítili sme že tak, sa môžeme otvoriť ešte dieťaťu zvonku. Ešte nejakému inému dieťaťu. My sme nemali vyhranené, že to musí byť také alebo onaké dieťa. Skôr sme cítili, že môže mať aj problémy. Dieťa, ktoré má postih a ktoré nebolo vlastne určené na adopciu. A ktoré potrebuje rodinu. Rodičia autistických detí to majú niekedy horšie ako oni samé. Milanko vlastne sa narodil po vnútromaternicovom infekte, mu museli očné šošovky vybrať, po tej operácii stal úplne nevidiaci. To je jeho diagnóza, je to vlastne viacero diagnóz a nikto nevedel presne, čo to je. Duševná choroba sa tam stretávala s nejakým podozrením na autizmus, no a Milanko veľmi zle znášal kolektív, výmenu. Ťažké bolo vysvetľovať okolitým rodičom, teda, že malému niečo je. Hádal piesok. On vyzeral byť len akože nevychovaný. Mňa v podstate žiadali rodičia na ihrisku, aby som s ním odišla. Že aká som hrozná matka, že aké mám hrozné dieťa. Niektorí chalanov bavia strieľačky. Ja radšej tie električky a takéto. To je normálne, ne? To je taká kanadská. Ne, toto je ruská električka. My sme boli vždy tak na hranici chudoby. Ja som si vlastne kariéru tým pádom som sa nerealizovala. Vyštudovala fyziku a niekto povie, že si tým úplne zničí život, že vlastne popre nejakú svoju realizáciu a zistila som, že som sa v plnosti realizovala, že úplne kompletne celá bytosť, nemám pocit, že mi niečo ušlo. Vidíte, ako taký veľký, mohutný strom sa môže zlomiť. Jaké také veľké niečo a mohutné sa tak ľahko zlomí pri takom vetre. Toto je presne aj u nás ľudí. Sice sme silní, niektorí sú silní, ale aj tí najväčší ľudia sa dokážu zlomiť. Za nami sa blíži jedna z mojich najobľúbenejších električiek a je vlastne zaradená medzi tie električky, ktorým nazývame hranolky. Počkaj, stlačíme. Tak, čaves. Dovidenia. Ja v spoločnosti alebo ľuďom neviem odpovedať, že na čo je to dobré, ale ako toto je dobré. To poznanie, že on tú rodinu bezpodmienečne potreboval a všetko dostal z tej rodiny. Celý ten život vychádza z rodiny. To je moja izba, ktorú sa o ňu starám a som z detského domova Michalovce. Bola som v detskom domove a z detského domova som prišla do Drahuškova pracovať. Vyrastal som v detskom domove. Robím tu za chvíľku rok, starám sa tu o autistov a mám ich rád. Tak, ideme na to. Autistické deti žijú vo vlastnom svete,
tak vzdialenom a predsa v tom istom. Dobre, Marit. Teraz ideme pri schodoch. Drž, drž. Autizmus je to, že sú úplne v inom svete ešte ako my. Vieme, že aký je čas, aký je deň, oni to práve nevedia. Dobre, Martinko, sadkaj si môj. Obuj sa a pôjdeme sienko a no robiť. Sú to čisté duše. Sú to nevinní ľudia, proste, ktorí myslia len úprimne. Na druhá. A nevedia klamať. Dobre, Tomáš ti zaviaže, dobre? Tak prejavujú tú svoju lásku, si myslím, že tou energiou. Štípec štípe, chlípec chlípe, lečo lieči a ďuro si jednostaj vrta v nosa. A akú pesničku si dneska vybrala na komunite? Akú pesničku? Mhm. Ako si vybrala, Ľuka? Už si nepamätáš? Nepamätáš si už, Ľuby? Nepamätám. No nič, tak stačí povedať. Budeme im pomáhať naďalej. Majú rozum, dušu, aj srdce. Len žijú v inom svete a potrebujú našu pomoc a porozumenie. Výborný, Ľuka. Pekne si zaspievala. Ďakujem. Tí autisti mi proste tú lásku dávajú, lebo viem, že sú úprimní, hej, ja to proste takých ľudí potrebujem mať pri sebe. V detskom domove oni sa o mňa starali a teraz som rada, že môžem ja sa o niekoho starať. A rada by som sa chcela asi celý život starať. Časť výťažku z tohto ročnej zbierky poputuje aj na tento účel. Pomôcť môžete zaslaním SMS v tvare DMS medzera krídlo na číslo 877. Ďakujeme.